part of me I never let you see. I keep a cage, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. Špicom jednou rukou. Netrafíš. 1, 2, 3, 4. Počkaj. Počkaj. Máš na to pol minúty. 1. A čo chceš? Vodku. Vodku 200, 3 vodky. V Tajsku to robia babi na prvý šup.
No, pičo. Aj fajku za 5 eur, ale nejde v Tajsku. 3, 4, 6, 7, 7 pohárikov máš. Každý má 7 pohárikov, 8 pohárikov. Každý má 15 pohárikov. Rýchlo, dajte sem tú vodku, 9, 10. A podvádzala, podvádzala. Skúsime normálne s týmto, že nakoľko teraz normálne. A to sa jedná s pičom. Dá. Lukáš, vy ty s tým špičom. Že to dá každý, pozrie sa. Dáme aj s pačekami. Pozrieť na to. 1, 2, 3, 4, 5 má pohárikov. 6, 7, 8, 9. Nerátaj. Hotový je. Ale však pointa je o to, že si zadarmo vypíš. Au! To nie. Sluba. Či? Zajac. No jasné. Tento dá. Aspoň 6 aj ulej. 6 krát netrafila. 6 pohárikov. Áno. 6 pohárikov. 6 krát netrafila. Zajac. Opačne, pozor, pozor, opačne, nepodvádzam, som z Bratislavy. Tak, ja som zvyknutý. Nie, nie. O, otoč to. Týmto sa zatlka. Tu sa zatlka. Áno. Dávaj. Pozri sa. Ale trafí, tajské barmanky. Určite sa trafíš. Máme to zistené. Nie, nie. Dávaj, ty dostaneš až keď sa trafíš. Ty by si búchal vedľa na skvá. Zajo, ti vystačí, keď trafíš ten teň. Nie! Počkaj, už je mal. Nie, však už mal. Dobre, dobre. Ale jemu ulej máš, keď sa trafí. Ďakujem, ahoj. Bratislavská panička. No dávaj. Všetci ti držíme palce. Poznáte niekoho, kto operuje kolena? Je to vyzeralo vajca. Ale prečo nebolo to pretlačenie, že Peťovanie Lano, že babi proti Blaskovi? Nie, prestaň si imišovať. Nič. O, nič nevíte. Nič. To je ešte príde. To je pre mňa toto. Na zdravie. Ale na tie roky, čo som. Nie, musí sa trafiť. Si diskvalifikovaný. No pojme. Babi, pojme. Daj ulej. Nie, až keď sa trafí. Určite. Mimo Daňo. No to je na 10 pohárikov, už to vie. Neboj sa. Víťaz jednoznačne, 1, 2, 3, po každé trafilo, tá nepije. Jednou rukou! Ale ovšu to je. Ty ho brúsiš. Je si ďaleko. Až ten klinec ostruháš do šparátka. Dostaneš celú fľašu. Ak si začneme normálne trafilo. Ja, ten tiež nepije. No, vidíš, ty si hravá, ideš do toho najťažšieho, dávaj. To je vidieť, že ešte máš malo rokov. Chce sa ti trafiť? Pekne. Pekne si išla po ňom, to áno. Ja si ho utral, neboj sa. Ďateľ. Ďateľ. Dobre, roko je to výborné. Máte čas učiť. Aha, je to hlava normálne. Áno, naozaj. Mladá baba, to je. Ty ju nerozrušuj. Počúvaj ma. V stredu príde a nalej je. No, ale ja myslím, že to už bude zajtra. Je to cítiť, že je to... Dávaj, nezdávaj to. Tak to... Tak to kopujajte cesty, ty naši. Dostaň sa. Skús, si to nepomôže. Skús. Dobre. Si lava? Jasné, čože. Pekne to je. Celá fľaša. Ale ty dostane až keď trafíš, že ti to jasné? 2, 3, 4. Chlapi za to, čo trafí a babi čo ho vedla. No, hej, to povie čo. Ale cenu úteku by sme ti mohli dať, keby ako... Na dva razy ho tak... Raz, dva, tri, štyri. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja máme tretie miesto. Ani inžinierka s dvomi rukami. Je očarujúcou technikou, takto. We'll be right back.
je tak prešpekulovaný, že mi ukradnú maso z pekača. Do pola. Maso na zemá. Ešte mi môžeš nalívať. Oj. Ja opečieme k tomu. Je, ten tvoj bol? Bol. Pešak. Dajte pápa sobotu, že koniec programu. Sobota ešte len začína. No, a my už končíme. Yeah. Dediny končia, my začíname. No, už si začínajú.